kvalifikácii majstrovstiev Európy 1976 prehralo Československo v Anglicku 0-3. Čas neúspechov však pominul. Začala sa séria neporaziteľnosti trvajúca 2 roky. Nádej postúpiť zo skupiny do štvrťfinále majstrovstiev narástla po víťazstve 5-0 nad Portugalskom. O všetkom sa rozhodovalo v Bratislave proti Anglicku. To sa pamätám dodnes, tak Ježek sa postavil k tabuli, áno, dal takto čiaru a napísal, že jen přes moju mŕtvolu. 29. októbra 1975 zaliala Bratislavu a tehelné pole pravá londýnska hmla. Taliansky rozhodca Michelotti zápas začal, ale po 18 minútach ho predčasne ukončil. Celé Československo bolo v Bratislave, bola hmla, nehralo sa a tí ľudia ostali, neodišiel nikto domov, čiže ten ošial tu vtedy bol. Keď sme my odchádzali, tak tí ľudia, kde je dneska Polus, tak tam ostali pri tých autobusoch, založili si ohníky a pri tých ohníkoch boli celú noc až do rána. My sme si mysleli, že bude možno poloprázdny štadión a tí ľudia z východného Slovenska alebo aj Šiek, to všetko zostali tam väčšinou aj na ihrisku. Áno, alebo hotely, toľko hotelov vtedy nebolo. Takže to bolo také popíjanie, debata až do rana. No a na druhý deň sa to zopakovalo a v náš prospech. Sprvoti sa však zdalo, že cieľ pokoriť Albion zostane planou túžbou. Po Keeganovej akcii preloboval Viktora Mike Channon. Z poslednej akcie prvého polčasu sme však získali roh a masného center využil Zdeněk Nehoda. 3 minúty po zmene strán vysunul Jaroslav Polák masného a Dušan Galis dal svoj životný gól. Po 41 rokoch a naposledy vyhralo Československo nad Anglickom. Ja som Mariana poznal, no ale už z toho tréningového procesu bolo jasné, že Marian mal neuveriteľný presný center. On ako povedal, že keď mám ďalej lobdu od nohy, tak pôjdeš na prvú tyč, keď bližšie, tak na druhú. No proste sa to, ja som vedel, kde tá lobda príde a to bolo ako, dá sa povedať, naslepo. Áno, Dušan Galis trošku inou vlasovou pokrývkou hovorí. Ľubo Moravčík, Zimomriavky trošku, Dušan, keď to vidíte? Ja, tak áno, ja som to nevidel, ale ľuboval Zimomriavky, tak vidíte, to sú takí správni fanúšikovia, ktorí prejajú futbalu slovenskému. Ja verím, že tí chlapci zajtra podajú dobrý výkon a že jak pôjdu na dno svojich síl, takže môžeme prekvapiť. Áno, po 41 rokoch aj predtým, 1934 víťazstvo 2-1, po vyše 4 desaťročiach znovu 2-1 na tehelnom poli a 2016 uvidíme, či tá 41-ročná matematika bude platiť aj zajtra. Bude to veľmi, veľmi ťažké. Posledné slovo v tejto debate pred tým zajtrajškom. Možno čo odkážeme chlapcom a ako veríme nášmu mužstvu v tom zajtrajšom stretnutí proti Anglicku. Dušan začne. Tak ja začnem tak, ako som to pred chvíľou povedal, sebavedomé. Keď sa už dívate do očí tomu superovi, tak musí vidieť, že s kým má tú česť. Sebavedomé a byť si vedomí toho, že za sebou budú mať 20 000 divákov, ktorí im budú fandiť. O tom som hlboko presvedčený. A 100 000 pri televíznej obrazovke. Áno, pardon, to sa omlúvam sa. Ja, to je radosť hrať takýto zápas. Nech sa tešia a nech proste urobia pre ten výsledok maximum a ja si myslím, že ľudia budú spokojní určite. Milan Lešický rozprával, že keď v Nitre bolo málo divákov a Ľubo išiel na rozcvičku a vrátil sa do Žatne, hovorí, však to sa mi ani hrať nechce. Ale že keď viseli na stromoch a ešte aj na zobore ich videl, takže vtedy podával najlepšie výkony. Tak zajtra bude vypredané pre chlapcov veľká motivácia. Tak Boris? Ja by som len dodal to, že aby sme začali takou dobrou obranou, jak to bolo pred tými 40 dňami v tom poslednom zápase a určite som presvedčený o tom, že zajtra tá atmosféra nás vybičuje k tomu, že budeme aj vpredu nebezpeční a tak, jak sme teraz videli tie fantastické zábery spred 40 rokov, tak podaj by bol taký výsledok. Určite by sme to všetci prijali, trénerom, hráčom, určite fanúšikom aj pri televíznych obrazovkách. V deň, keď sme si pripomínali 40 rokov Zlatého Belehradu, 20. júna tohto roka sme dosiahli bezgólovú remízu proti Anglicku. Zajtra držte silno palce nášmu národnému tímu pri vstupe do kvalifikácie majstrovstiev sveta 2018 proti veľkému súperovi, proti hrdému Albionu, proti anglickým Tromlevom. Tešíme sa na vás už od 17. hodine
17. hodiny v priamom prenose na jednotke. Prihlásia sa vám kolegovia Tomáš Košec s Ľubošom Hlavenom aj s našimi hostiami z tohto štúdia, samozrejme aj zo štadióna Antona Malatinského v Trnave. Dnes ďakujeme za pozornosť, ďakujeme Borisovi Kytkovi, Ľubovi Moravčíkovi a Dušanovi Galicovi, že tu s nami boli. No a tešíme sa na zajtrajší veľký futbalový sviatok. Pekný večer.